Záhorská knižnica v Senici zoznamuje čitateľov s autormi kníh aj naživo. Zameriava sa najmä na besedy so spisovateľmi, ktorí pochádzajú zo Záhoria, prípadne píšu o našom regióne. A keďže šikovných literárnych autorov je aj v našom meste dosť, pozvanie na besedu do knižnice radi príjmu aj domáci. V piatok 9. októbra sa so svojimi priaznivcami stretol senický steampunkový spisovateľ Peter Jelínek. Ten už má na konte 3 tituly. Dva sú o vyšetrovateľovi paranormálnych javov Terenceovi Norovi a najnovší román Lo Sabotage sa odohráva v alternatívnej realite Francúzska z konca 19. storočia. Počas besedy priblížil Peter Jelínek, čo je to steampunk, ako sa dostal k písaniu kníh, ale aj to, či a kedy chystá ďalšiu knihu. S vydavateľkou sme dohodnutí, že budúci rok v júni by už mohla vyjsť. Možno sa niečo pozdrží, ale keď áno, tak to už bude iba výlučne moja chyba. Ja som napísal knihu o Terenceovi Norovi a Kate Heybridgeovej. To sú dve hlavné postavy, ktoré obklopuje venec vedľajších postav. Takže túto knihu venujem tým vedľajším postavám. Každá dostane vlastnú poviedku a hlavné postavy Nor a Kate sú tam práve ako vedľajšie postavy. A tento koncept viac tak prehlbuje, dáva širší rozmer tomu ich svetu. Plánuješ sa ešte vrátiť znovu k tomu, že Terence a Kate budú hlavné postavy v nejakej inej knihe? Už mám dve knižky rozpísané, takže áno, plánujem určite. Takže rozpísané sú vlastne 3 knižky? Nemôžem povedať, že tie dve sú rozpísané, ale už mám koncept, mám z každej asi tak 20 strán napísaných, jak taký úvod, a ktorý potom budem ďalej rozvádzať. Takže nepovažujem ich za rozpísané, ale mám už ich napísané, o čom asi budú. Priaznivci steampunku a nadšenci netradičných príbehov sa tak majú v budúcom roku na čo tešiť.